sebou. Uvedomíš si, že veci strácajú zmysel. Prichádzaš o seba. Vtedy je čas prestať si klásť na seba nezmyselné nároky. Dopriať si oddych. A keď sa na to budeš cítiť, začneš hľadať to, čo si stratila. Sebapoznanie. Sebelásku. Rešpekt sama voči sebe. Vieš, možno je to len môj pohľad. Možno si aj ty sa cítil niekedy tak. To zvláštne odsudzenie od vlastného ja. Keď si len pozorovateľom ľudstva, keď sa cítiš odlišná a neprispôsobivá len preto, že rozmýšľaš inak. Možno je to práve to ticho, čo nás rozkladá. Ten moment, keď stojíš uprostred miestnosti plnej ľudí, počúvaš ich smiech, slová, debaty a napriek tomu sa cítiš, ako by si tam nebola. Ako keby si bola len tieňom seba samého. A tak príde bod, keď si musíš položiť otázku. Som to ešte ja? Alebo som sa už prispôsobila natoľko, že som sa stratila?